Čaute ľudia! Čaute ľudia! Zdravím vás, Číku, pri ďalšom videu, tentokrát na novom kanáli, pretože na starom Filip nič netočil a ja tu budem točiť Tropico, Far Cry neviem, Minecraft jasné, že to bude tretia časť, ale na novom kanáli, GTAčko, možno Daisy, Armu a tak ďalej, Slenka, možno Amnéziu novú, som pozeral z dohľaka musím sa vykoktať, takže logo, ako môžete vidieť, je amatérske, mám 0 odberov, 0 prezretí ešte len, pretože toto nikto nevidel a odporúčaných kanálov mám Saliho, pretože mi pomohol s pozadím a díky Sali. A to je všetko, uvidíme sa na budúce, čaute. A ešte niečo, Salison.